Máme tu 4 pretekárky pod štartovným číslom 6 Lucia Lomianska, pod štartovným číslom 13 Martina Naveš-Petrová, pod štartovným číslom 15 Andrea Remšíková a pod štartovným číslom 22 Opre Aida. Opre mala byť neskôr pretekárkou s nižšou váhou, každopádne určite sa tu hodí. Pôjdeme cez štvrťobraty a ako prvé začneme základný postoj spredu, čo najviac. Pózy v tejto kategórii nie sú nejakým spôsobom presne fixné, každá z týchto dám si vybrala to, čo si myslí, že sú pre ňu najlepšie hodí. Poprosím štvrťobrat, quarter to the right. Ďakujem. Quarter to right. Ďakujem. Quarter to right. Ďakujem. Quarter to right.